Vedeli ste, že muž, ktorý napísal Všetci ľudia sú stvorení rovní, vlastnil 600 otrokov? Thomas Jefferson sa každé ráno zobudil za úsvitu v Monticele. Čítal Marca Aurelia a Epikura, študoval filozofiu o cnosti a múdrosti. Potom vyšiel riadiť plantáž postavenú na nútenej práci. Jefferson nazval otroctvo požiarnym zvonom v noci, ktorý zničí Ameriku. V súkromných listoch písal o svojom vnútornom boji. Predsa nikdy neoslobodil svojich otrokov kvôli dlhom a spoločenskému tlaku. Dokonca navrhol Monticello tak, aby skryl otroctvo pred návštevníkmi. Podzemné tunely ukrývali realitu jeho filozofie. Najbolesnejší paradox? Sally Hemingsová, jeho otrokyňa, ktorá mu porodila deti. Muž, ktorý študoval antickú múdrosť o slobode, držal v otroctve matku svojich detí. Jeffersonov príbeh nás učí, že múdrosť bez činu sa stáva pokrytectvom. Koľkokrát my sami hovoríme o hodnotách, ale nekonáme podľa nich. Skutočná filozofia nie je v knihách, ale v našich každodenných rozhodnutiach.